Žarnovické byty, alebo teda bytový dom pri Cintoríne, nový bytový dom, je už postavený niekoľko mesiacov. Na vonok aspoň sa zdá, že už sa tam nič nedeje, aspoň nič pracovné. Prečo tam ľudia ešte nebývajú, alebo teda aspoň keď nebývajú, prečo už aspoň nevedia, kto tam bude bývať? Kde je, v čom je problém? Tak nejaký problém nie je. Musíme postupnými krokmi ísť, keďže vlastne bytovka ešte nie je majetku mesta. Požiadali sme o úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. Nevieme, či dostaneme tento rok ešte peniaze alebo v druhom kole na budúci rok, ale keďže bude zastupiteľstvo koncom júna, my máme pripravenú nájomnú zmluvu, kde si my tie bytovky, teda byty, bytový dom prenajmeme od firmy, ktorá realizovala túto bytovku, aby sme my mohli ďalej vlastne tých ľudí, aby nečakali zbytočne, tam ich umiestniť. Ale ešte skôr, teda ako riešime tú nájomnú zmluvu, samozrejme už pracuje komisia pre byty s týmito žiadosťami. Už mala prvotné sedenie v máji, kde vyhodnotila, že máme 213 žiadostí. Prišlo k tomu termínu zasadnutia, to bol máj, na mestský úrad do tohto novobudovaného bytového domu. Všetkých týchto ľudí sme vyzvali, aby nám predložili vlastne návratky, či ešte majú vôbec záujem o ten byt, kde vlastne mali uviesť telefónne číslo, kontakt. Z toho dôvodu, lebo už sme videli, že v tých žiadostiach, ktoré sú tam, že už niektorí majú tú bytovú otázku poriešenú. V termíne sa nám vrátilo 127 návratí, to znamená, že skoro o 86, teda menej ako bol pôvodný záujem, že ľudia si už teda rozmysleli, že nejako inak si vyriešili svoje bývanie. Po tejto informácii, ktorá vyšla aj v Žarnovickom mesačníku o bytoch, tak nám prišli nové žiadosti, kde momentálne dnešnému dňu evidujeme 133 žiadosti, čo je vlastne skoro trojnásobok viac ako je bytov. Bytov v tomto novom vybudovanom dome je 35. Z toho je 7 garsoniek, 16 jednoizbových a 12 dvojizbových bytov. No ale samozrejme, tí, ktorí sa uchádzajú, musia doložiť aj potvrdenia, ktoré vlastne, na ktorých dokladujú príjem a ostatné veci. Môžem sa k tomu vrátiť, že vlastne keď sme my dostali tie náhradky, tak sme každému jednému podľa toho, či uviedol, že pracuje ako živnostník alebo zamestnanec, poslali sme tlačivá. Poslali sme tlačivá, kde vlastne mal potvrdiť príjem za minulý rok. Potom potvrdenie za minulý rok, kde vlastne potvrdili prídavky na deti, rodičovský príspevok, dávku hmotnej núdzi. Potom ďalšie potvrdenie, ak bol živnostník, tak daňové priznanie za 2013, typ A, typ B, čestné prehlásenie o počte členov domácnosti, čestné prehlásenie, že nie je vlastníkom nehnuteľnosti, no a návratku, kde vlastne kde vypísal všetky doklady, teda vypísal všetky doklady, ktoré nám predkladá, spolu s čestným prehlásením, že nezamočal žiaden príjem. Toto všetko ešte môžu teda uchádzači predložiť do 16.6. vrátane do podateľnej mestského úradu. Po vyhodnotení týchto žiadostí zistíme, že ktorí všetci spĺňajú. Kto nespĺňa, tak vlastne tomu sa dá na vedomie, že nespĺňa podmienku z akého dôvodu a s tými ostatnými bude komisia pracovať, budeme si ich volať, kde vlastne ich oboznámime s veľkosťou bytu, s nájomným, so zábezpekou, ktorú musia vložiť ešte pred podpísaním zmluvy. No a keď si ľudia teda premyslia, že áno, že vyhovuje nám to, tak potom pristúpime k tomu, že vlastne asi k losovaniu, teda si myslím, k losovaniu, ak budú všetci splňať teda nejaké tie rovnaké kritériá, aby teda bolo rozdelenie bytov spravodlivé. No chcem podotknúť, že vlastne nemali by si dávať možno žiadosť na byty, ktorí vlastnia nejakú nehnuteľnosť hodnú na bývanie, lebo máme vedomosť, že aj takí si tu dali vlastne a tým pádom nesplňajú, lebo my musíme v prvom rade riešiť možno rodiny s deťmi, ktoré bývajú v nájmoch, alebo ľudí, ktorí tu dochádzajú do zamestnania, do firiem, ktoré sú etablované, ten sú Žarnovici a sú u nás bývať, takže vlastne im poskytneme tento nájomný mestský byt. Potom sú to možno aj starší ľudia, ktorí ovdoveli, sú sami a prišli o nehnuteľnosť z nejakého dôvodu. Takže nie je to pre tých, ktorí vlastnia nejakú nehnuteľnosť. No. Správne som to pochopil na začiatku, že vlastne čaká sa vlastne na peniaze? Kvôli tomu to kvázi meška? Alebo sa ale to nie, tak naťahuje? Nie, nie, no, tak to my sme podali žiadosť na štátny fond rozvoja bývania, ale sú tam nejaké termíny. Prvý termín bol asi august, ďalší termín asi bude budúci rok.
ale ide o to, že tá bytovka ešte nie je v majetku mesta, tak sme nemohli skôr riešiť, ešte sa nám dokončívali nejaké veci, stavebné úpravy, ale my musíme schváliť zastupiteľstvo. Zastupiteľstvo posledné bolo v apríli. Hej, apríl, teraz bude v júni, takže my musíme nejakou nájomnou zmluvou ten vzťah medzi firmou Remeslo, ktorá to realizovala, a mestom, aby sme my mohli vlastne ďalej prenajímať tie byty. No ja len, že či ste toto, tieto administratívne veci a rôzne takéto výberové konania, myslím ľudí, a zastupiteľstvo nejaké legislatívne, či ste to už nemohli skôr pripraviť? Pripravovali sa vlastne žiadosti, sa tlačila na toto všetko, lebo to je spústa papierov, ale tu išlo aj o to, že vlastne keď sme všetky informácie mali, my keď chceme s tými ľuďmi už komunikovať, tak my sme mali vedieť, koľko je nájomné, z čoho sa skladá to nájomné, aká zábezpeka, a to všetko sa pripravovalo vlastne tiež postupne. A to kým nebudete vedieť tam tie veci, čo sa týka vašich vysporiadaní a teda financií, tak neviete povedať ale tým pádom. Ale už teraz na informáciu, už teraz ale informáciu predbežnú máme, že môžeme informovať tých ľudí, keď sa prídu pýtať, ale jednoducho sme to neriešili skôr, lebo boli sme sa priebežne pozerať, komisia takisto pre výstavbu bytov bola tam, že jednoducho stále tie práce ešte prebiehali nejaké dokončovacie. Mm-hmm. Takisto parkovisko sa tam riešilo, to detské ihrisko sa tam riešilo, že sa bude asfaltovať, teraz je naplánované vyspravovanie v pláne cesty, takže a môžeme, vieme povedať zhruba, len za okrúhlenie sumy, o aké sumy pôjde pri tých nájmoch na tie jednotlivé byty, teda jedno, dvoj, troj? Takto máme tam garsonky jednoizbové a dvojizbové. Keď tie garsonky majú tiež rôzne veľkosti, rozdiel je možno 1 až pol metra štvorcového. Keď poviem príklad, garsonka pre jednu osobu je napočítaná na 102 eur, plus elektrika, čo vlastne je vzťah občana a elektrikárov, to mesto ako nerieši. Pred podpísaním vlastne zmluvy, tak musí zaplatiť vlastne nájomca žiadateľ zábezpeku, a tá sa skladá nie z týchto 102 krát 6 ako nájomné 6 mesiacov, ale zhruba je to tých 400 eur vlastne tá zábezpeka. Tá sa skladá nájomné za mesiac, je tam vlastne úver, poistné, režia a fond prevádzky, údržby a oprav. Mm-hmm. A o tie ostatné, tie zálohové platby na teplo, užitkovú vodu, studenú vodu, elektriku, spoločné priestory, tie sa nepočítajú do tej zábezpeky. Mm-hmm. Takže potom máme napríklad jednoizbový pre jednu osobu je 160 eur predpis plus elektrická energia. No a tá zábezpeka tam je asi 680 eur pred podpísaním zmluvy. Uh-huh. A nájomné teda tých vyšších vychádza koľko? Tých dvojizbových napríklad na dve osoby s rozmerom 61 m štvorcových 209 eur plus elektrická energia. Čiže len aby teda kvôli tomu, aby dostali ľudia predstavu a hlavne tí, čo sa má záujem, sa môže prísť aj skôr informovať. Môžeme orientačné ceny vlastne povedať, sa zje. Dobre, tak teraz aký bude ďalší krok? No teraz bude 25. zastupiteľstvo v stredu. Do 16.6., ako som povedala, je ešte možné doložiť tieto doklady. Čiže teraz do pondelka? Do pondelku, áno. Potom vlastne bude komisia pracovať a zamestnankyňa správy majetku bude vyhodnocovať, kto spĺňa, kto nesplňa podmienky. 25. je zastupiteľstvo. Mala by sa schváliť teda nájomná zmluva medzi Remeslom a mestom Žarnovica, s tým, že my budeme s tými ľuďmi ešte urobiť kopu sedení, vlastne vysvetliť im, čo musia, aké sú ich ešte povinnosti. No a možno moja predstava je možno od 1.8., neviem, zatiaľ termín konkrétne neviem, ale ak všetko dobre pôjde, tak by sme možno 1.8. 1.8. čo? Losovali? Alebo rozhodla komisia, že títo 120 spĺňajú a až potom nalosovali. Vlastne tak myslím, že 1.8. myslím si, že by sme už teda mohli tam ubytovať tých ľudí. Aha. Ale vlastne uvidíme, ako to rýchlo pôjde, ako to budeme tie sedenia s tými uchádzačmi, ako budú prebiehať, a máme na to vlastne 6 týždňov. Je to dosť krátka doba na ten veľký počet uchádzačov. Vy ako mesto, ako zadávateľ od firmy Remeslo, už ste si ten bytový dom prevzali? Nie, neprevzali sme si ho. Ako fyzicky, či ste ho boli skontrolovať, či je to tam, či ešte sa môže počítať áno, s nejakými. Áno, zvoladovaný je, to je všetko v poriadku, ale vlastne tá nájomná zmluva, keď až bude. Vtedy, hej? No tak vlastne, boli sme tam pozrieť, komisia výstavu pre byty tam bola pozrieť, pekné sú tie byty, všetko, hej, ale vlastne z oddelenia výstavby ešte
potom pôjdu skontrolovať, že či tam teda je naozaj všetko a čo by malo byť. No ja len, či sa to zase ešte nenatiahne o niečo, ale že nie. Nájdete nejaké kvázi kolaudačné, lebo to nebude kolaudácia, ale preberacie. Kolaudácia už bola, ale tam nemyslím si, že im mal byť nejaký problém. A že nájdete nejaké nedostatky, ktoré ešte bude musieť firma odstraňovať. Už tam toľky boli pozerať sa, že sa z komisie financií boli, z komisie výstavby životného prostredia, z komisie pre byty, my sme boli pozerať oddelenie výstavby, takže už hádam, no. To by nejaké skryté museli byť, ale vlastne však tam je záruka. Jasne. Dobre, takže ďakujem pre túto chvíľu za informácie. Ďakujem, Maja.